Môžete sa všetci usmiať, prosím? Dobre. Keby dvaja ľudia odfotia rovnakú vec, tak určite neodfotia rovnako. Sila okamžiku je pritom v tomto prípade veľmi kľúčová, ale ešte väčšie a kľúčovejšie je práve vnútorné nastavenie človeka, ktorý danú fotku fotí. Pre mňa, ako dokumentárneho fotografa, je zastavenie sa a pozeranie sa okolo seba niečo, čo mne zmenilo osobne život. Bol som dieťa konca 80. rokov, zažil som úplne všetky klasické sídliskové veci, ktoré si viete predstaviť od naháňačiek, cez guľovačky, sánkovačky a tieto veci. Ale všetky spomienky, ktoré tak zhruba tak rotujú v mojich nejakých spomienkach, sú spomienky na prázdniny u mojej babičky alebo výlety do prírody, na ktoré ma brával môj otec. A práve pri otcovi by som sa chcel pristaviť. Môj otec totiž to nebol taký úplne klasický otec, ktorý sa so synom naháňal za loptou alebo si sme si púšťali šarkany. To vôbec nie. My s otcom sme mali inú záľubu, ktorá podľa mňa není úplne štandardná. My s otcom sme si malovali, ale nebolo to také úplne klasické malovanie si doma v izbe. My sme si brávali štetce, papiere a stojany s farbami do prírody. Vždycky sme si našli nejakú peknú lúku, kde sme sa posadili a začali sme si malovať. Objekt, ktorý sme malovali, bol vždycky rovnaký. V tomto prípade je to kaplnka v nedalekej dedinke, kde bývam. A asi sa nemusíte nejako namáhať s tým, že ktorá z týchto malieb je moja. Ešte podotknem, že tá otcová, ktorá je podľa mňa veľmi fajn, on nebol vôbec nejaký umelec ani nejaký maliar, ale ako podľa mňa je to veľmi pekné. Pri tejto milej aktivite otca so synom mi môj otec povedal jednu zásadnú vetu, ktorá vlastne sa nesie týmto toľkom ako hlavná myšlienka. Môj otec mi počas toho, jak sme si malovali, povedal, aby som sa sústredil na veci, ktoré automaticky vypúšťam, pretože práve tie veci sú tie najdôležitejšie a tých sa mám držať. Tak som si povedal, fajn, to je zaujímavá myšlienka. No, ale jak čas išiel, tak som malovanie nechal a začal som sa zaujímať o fotografiu. Ten záujem bol spočiatku veľmi taký nenápadný, pretože som sem tam niečo odfotil na dovolenke alebo niekde na výlete. Ale zlom prišiel vtedy, keď som sa začal zaujímať o jednu skriňu, takú otcovú skriňu, ktorú mal v izbe, v ktorej boli schované tieto fotoaparáty. Vždycky ma fascinovalo na tom, že z dovolenky doniesli potom rodičia vyvolané fotky a tá obrazová reprodukcia bola úplne dokonalá a ja som nevedel pochopiť, ako je možné, že zo miest a zo zážitkov, ktoré sme tam prežili, zrazu mám v ruke obrázky, môžem si to pozerať. A tak som sa otca pýtal, ako tieto veci vznikajú. A vtedy mi otec z tej skrine, ktorú som spomínal, vytiahol starý sovietský fotoaparát na film Zenit. Možno, že poznáte. A tento fotoaparát bol pre mňa veľmi taký ako nejaký zázračný nástroj. Veľmi pekne vonialo to púzdro kožené, v ktorom bol zabalený, strašne pekný zvuk. Malo to zrkadlo, ktoré tam tak vnútri buchlo. No ale nevedel som naň fotiť, pretože som sa nikdy s tým nestretol. Fotografovanie je hodne o čase a odslone a tieto veci. Musíte to všetko ponastavovať. Ja som bol taký skôr zautomatizovaný. No a otec mi vysvetlil zhruba, že ako sa s tým postupuje, čo mám robiť. A ja som to teda skúšal. Nemyslel som si, že budem mať nejaké dobré výsledky, ale otec ma posmelil a povedal mi, nech sa nenechám odradiť. No a tak nejako som si fotografiu zamiloval, ale stále som to mal len ako také hobby. No a chcel som niekde, keď už som začínal sa tak profilovať v zmysle, že som si hľadal nejaké metaforické obrazy a nejaké vyjadrenia cez fotku, tak som chcel
dostať nejaký feedback od niekoho, kto som myslel, že je v tom dobrý. No a tak čo iné som mal urobiť, ako že som si to rovno prihlásil na súťaž Slovak Press Photo. No, bolo to asi dosť neskromné, ale tak mne išlo o to, aby som niečo prihlásil. No a práve sériu, ktorú som prihlásil, tak je táto séria. Je to séria, ktorú volám Na Slovensku po slovensky. V tejto sérii som sa venoval tomu, že u nás na Slovensku začala vznikať celkom výrazná extrémistická rétorika, ktorá mne ako človeku vadila, pretože som študent, bol som teda študent na filmovej dokumentárnej tvorbe a profesori nás vždycky učili, že sa máme venovať témam, ktoré nás vnútorne nejako hnevajú a že chceme niečo s tým spraviť. No tak som sa venoval tomu, že mi vadí, že na Slovensku sme takí, že častokrát sa píšeme možno cudzím perím, že sme tak trošku takí, že radi trošku klameme, že sa celkom veľmi radi nechávame strhnúť nejakými takými názormi, že riešenie je hrubá sila, že to veľmi radi robíme, ktoré niekedy preniká až do nejakej takej agresie a militantnosti. Zároveň sa mi nepáčilo, že na Slovensku si nevážime moc starých ľudí, že po väčšine ich ten systém vypluje úplne použitých a tak ako ten pán na tej snímke, proste na mňa tí starí ľudia pôsobia. Ale čo je hlavné, a ktorá fotka bola pre mňa úplný spúšťač v tejto sérii, bola táto fotografia, na ktorú som vlastne narazil v jednej dedine a ktorú som videl hneď, som si spomenul na to, že mi na Slovensku a na nás Slovákoch vlastne vadí, že sme voči všetkému cudziemu uzavretí. Na tejto fotke to symbolizujú dva symboly. Vlastne sú to tieto zavreté dvere, veľké, ktoré nepustia nikoho donútra. No a samozrejme ten nápis Na Slovensku po slovensky, ktorý tam niekto napísal a ktorý pre mňa bol teda názov tej série. Navyše ma na tom všetkom najviac hnevá, že nechcem nejak vnášať do toho politiku, ale že vlastne na tomto strachu a na týchto veciach ohľadne niečoho neznámeho veľmi radi stavajú politici a že vlastne to ľudí zbytočne nejako deptá. No ale viete, čo sa stalo? Na súťaži Slovak Press Photo som s touto sériou vyhral prvé miesto. Bolo to... Bolo to strašne neuveriteľné pre mňa, lebo ja som sa vôbec nešiel s niekým tam doťahovať o nejaké miesta. Ja som myslel, že maximálne budem počuť nejaký názor od niekoho, kto sa tomu rozumie. No ale vyšlo to. Potom prišiel rok 2017, ktorý z môjho príbehu je pre mňa dosť kľúčový. Totiž stali sa mi dve veľmi pekné, teda jedna pekná a druhá škaredá taká situácia, smutná. Tá pekná je, že som sa dal dokopy so ženou, s ktorou mám dneska krásneho syna a tou smutnou je bohužiaľ to, že som prišiel od človeka, o ktorom som vám v úplnom začiatku rozprával. Môj otec umrel. Otec, ktorý mi hovoril o tom, že sa mám poriadne dívať na svet, bol zrazu preč a ja som si nevedel nájsť v tom zmetku a v tej bolesti spôsob, akým sa na ten svet vôbec dokážem pozerať. Bolo to veľmi silné a veľmi ťažké obdobie, ale stala sa mi raz jedna vec, ktorá ma z neho tak trošku dostala von. Býval som na Račianskom Mýte, kto ste z Bratislavy, tak viete, kde to je. Býval som tam v takom rohovom dome, kde som býval na najvyššom poschodí a mal som výhľad na tú križovatku, mimochodom najvyťaženejšiu križovatku v Bratislave. A myslel som si, že svet skončil, nevedel som sa nejako zaradiť, ale keď som sa díval na tých ľudí a na tú križovatku, jak tam ľudia čakajú na tú zelenú, auta idú zo smeru do smeru, niekto venčí psov, niekto čaká na vlak alebo na autobus, tak som si povedal, že ten svet neskončil a že ja vlastne musím len ísť ďalej. No ale jediný spôsob, a tu prichádza sila fotografie v mojom živote, jediný spôsob, aký som vtedy vedel nájsť, bol to, že som sa z tohto všetkého vyfotil. Povedal som si, že pôjdem na nejaké neznáme miesto, ktoré ešte nepoznám a že tam budem sa snažiť hľadať niečo, čím dám otcovi hold za to všetko, čo ma naučil. Lebo nebyť môjho otca, ani tu dneska nestojím, lebo by som vám nemal o čom asi rozprávať. Takže chcel som mu strašne vzdať hold. A tak som sa vybral do Berlína, do mesta,
ktoré na mňa pôsobilo veľmi dobre, ale pri prehliadke Berlínskeho múra som narazil na túto fotografiu. Stena ide do steny, navyše je tam lampa, na ktorej sedí vtáčik, pre mňa symbol slobody. A spomenul som si na to, že môj otec mi rozprával príbehy, rozprávky pred spaním o tom, že je nejaké zakliaté kráľovstvo, ktoré je potiahnuté čiernou oponou a že vlastne je tam zakázané spievať a radovať sa a že na konci to tam vždycky nejaký bohatier zachránil, ale pri všetkom tom ma najviac udivovalo to, že môj otec mi tie príbehy a tie rozprávky hovoril úplne, že z rukáva, nikdy si to nejako nepripravoval. No a vlastne hľadal som nejakú odpoveď na to, že ako je možné, že sa mu to tak darilo. No a potom som si uvedomil, že môj otec tie rozprávky hovorí z vlastnej skúsenosti, pretože svoj život prežil v komunizme a tá krajina zatiahnutá tou čiernou plachtou bola vlastne tá krajina, v ktorej žil. Mimo to, že som mu chcel zdať hold, som chcel divákovi, ktorý tú sériu videl, vytvoriť otázku, do jakej miery je ešte tento príbeh rozprávka a do jakej miery sa nám skutočne deje. A viete, čo sa stalo? Túto sériu som tiež prihlásil do Slovak Press Photo a znova som vyhral. Ale toto bolo úplne iné víťazstvo. Nebolo to pre mňa víťazstvo v zmysle, že som vyhral nejakú cenu. To je síce vždycky fajn, ale pre mňa to znamenalo niečo, že som sa mohol postaviť pred ľudí, tak ako teraz pred vás, a že som mohol poďakovať otcovi za všetko, čo pre mňa spravil. Takže táto vec, čo sa mi stala s tým víťazstvom, to vo mne tak celé uzavrela. Ale v fotografii som sa samozrejme venoval ďalej. Mňa strašne baví hľadať vo veciach nejaký význam, nejaké vzťahy a spojitosti a celkovo tieto veci. Stalo sa to pre mňa úplne životným štýlom. Vždycky sa snažím niečo zbadať, čo niekto možno prehliadne, alebo možno taká vec, ktorú tisíc ľudí okolo nej prejde a nevšimne si, a ja si ju všimnem. Takže stále som sa okolo toho nejako hýbal a až mi to vošlo úplne pod kožu a vlastne teraz, aj keď tu len takto stojím, tak si vyrezávam zábery a robím si nejaké, hľadám svetlo a tieto veci. Takže je to môj životný štýl a totálne tým žijem. Ja osobne by som si veľmi prial, aby ľudia našli vo svojom živote niečo také, ako som ja našiel vo fotografii, pretože to je niečo, čo vás robí úplne silnými, čo vás dokáže povzbudiť, keď nevládzete alebo ste smutní a máte nejakú takú svoju zbraň, ktorou sa viete z týchto problémov vždycky nejako dostať. Každopádne za to, že mi tá fotka v tejto ťažkej situácii s otcom pomohla, tak som strašne cítil pocit, že chcem to cez to médium vrátiť kľudne aj veľa ľuďom. A celkovo som mal aj vždycky pocit, že by som chcel spraviť niečo, čo by mohlo niekomu pomôcť alebo nejaké veci meniť. A hľadal som spôsob, ako by som to dokázal. No a podarilo sa mi to takou zvláštnou cestou. Ja totiž to od roku 2007 fotografujem moju babičku, o ktorej som hovoril na začiatku. A mám s ňou veľmi pekné zážitky a príhody. My s babkou chodíme na hríby spolu, na bylinky, prechádzať sa do hôr. Ona je veľmi už akože v pokročilom veku, ale stále je veľmi čiperná, má rada život. A vlastne prežila druhú svetovú vojnu, komunizmus úplne v plnom nastavení, ale aj tak sa na nikoho za nič nehnevá. Má rada život a má rada ľudí a je veľmi milá a veľmi pozitívna. A ja som strašne chcel cez tie fotky tú pozitivitu ľuďom vracať a nenechať si ju len pre seba. No a veľmi ma v tomto všetkom posmelila situácia v roku 2020, kedy sme všetci sa proste zrazu ocitli vo veci, ktorú sme nepoznali, a to bol vlastne koronavírus a celá tá epidemická doba. A ja s mojou babkou mám veľmi silný vzťah. Býval som vtedy v Bratislave a vždycky na víkend som ku nej chodil a vždycky sme si nejako pokecali, išli niečo na nejaký výlet spolu a proste všetko fungovalo a zrazu sme sa nemohli stretávať. Pre nás oboch to bolo niečo veľmi neznáme a
tak som hľadal spôsob, akým poukázať na to, že tak ako my s babkou sa nemôžeme stretávať, tak je určite veľmi veľa iných starých ľudí, ktorí sa taktiež nemôžu stretávať so svojimi mladšími nejakými rodinnými príslušníkmi, ale chcel som v prvom rade ukázať mladým, že aby na tých svojich starých rodičov nezabúdali. No a tak som vymyslel tému, ktorá je vlastne už viac farebná ako tie moje predošlé témy. A vymyslel som to tak, že som babku prihlásil na Instagram a vytvoril som jej tam Instagramový profil Blue Grandma, ktorý vlastne reflektuje jej modré vlasy. Náš profil si spočiatku získaval ľudí, bolo to veľmi príjemné, všetci nás tak nejako pozbudzovali, chodili nám veľmi pekné také osobné správy o tom, že sme najkrajší účet na Instagrame, že ľuďom veľmi pomáhame tým, čo robíme, že ľudia spomínajú na svojich starých rodičov tým, že vlastne už ich nemajú a že sa cez to nejako dostávajú skrz náš profil. Alebo aj to, že nevolávajú svojim starým rodičom len raz do mesiaca, povedzme, ale dvakrát do týždňa. Pre mňa osobne to bolo veľmi pozbudivé, lebo tak, viete, chcel som nejakým spôsobom niečo dokázať takéto a zrazu sa to začalo dariť. A pre mňa celé je to vlastne dodnes ako zázrak, ale to, čo sa nám stalo vlastne asi za 3 mesiace, odkedy ten profil šlapal, bolo pre mňa ako zázrak. Ono, jedného dňa mi zazvonil telefón, kde na druhej strane sluchátka boli ľudia z prezidentskej kancelárie a volali mi s tým, že pani prezidentka Čaputová tento profil sleduje a chcela by sa s vami stretnúť. Tak som ostal taký, že to asi si robíte nejaký prank. A oni, že nie, nie, to je všetko realita, že fakt, že chceme sa s vami stretnúť, že či by sa to dalo nejako naplánovať. Ono to spočiatku nebolo možné, lebo tie pandemické opatrenia sa striedali, uvoľňovali, sprísňovali. Tak bol spočiatku len taký videohovor, ktorý sme s ňou mali, ale neskôr sa nám podarilo reálne dostať aj na kávičku k pani prezidentke a bolo to veľmi milé stretnutie. Toto sú všetko fotky z tých mojich výletov s babkou a jej záľuby. A finálna fotografia, o ktorej vám hovorím, je tu. Keď som rozmýšľal, ako zakončiť tento môj príbeh, tak som chcel vlastne len povedať, aby ste mysleli na svojich starých rodičov, aby ste nezabúdali na to, že sú tu, pretože svoj život do nás investovali, veľmi veľa spoločnosti dali a zaslúžia si to, aby sme na nich mysleli. Taktiež vás chcem veľmi inšpirovať v tom, aby ste chceli prispieť k tomu, aby sme nejako zmenili našu spoločnosť a posunuli ju k lepšiemu. Pretože tie témy tu vždycky sú. Vždycky tu niekde sú. A nemusia byť ani ďaleko. Záleží len na tom, aby ste sa dobre pozerali. Ďakujem.